A teraz niečo pre dospelákov, takže vy ostatní, hop, na iné video. Barman vraví, že už stačí, ale ty chceš stále viac. Ohrňanie nosom značí, že už si zrelý na matráť. Chováš sa jak bulo, hučíš ako hulón, tvár aj oči lesklé máš. Kopeš, búchaš, kričíš, aj zábavu to ničíš. Nebuď bulom, dekel ti uletí. Netrucuj a daj sa k nám, nie si predsa v bare sám. Dobrý nápad práve mám. Nebuď bulo, stratíš kľúče, bundu tiež, domov sa nedostaneš. Pozri sa, jak tancuješ. Nebuď bulo, opitosť ti nepristane. Si neposlušník stále viac. Ak s tým rýchlo neprestaneš, vezme ťa vyhadzovač. Hej, Števko, nie každá piatková noc musí takto skončiť. Vieš, keď piješ nezodpovedne, tak sa správaš nezodpovedne. Ale keď piješ zodpovedne, tak sa správaš zodpovedne. Ako sa na dospeláka patrí. Hlavne pamätaj, v žiadnom prípade nebuď bulom. V tom je sila skutočného borca. Netrucuj a daj sa k nám, nemusíš byť v bare sám. Dobrý nápad práve mám. Nebuď bulo, konečne si slušný pán. Komplet borec, elegán, na jeden ťa pozývam.